Milí zákazníci, dovolte mi predstaviť vám nový vínny balík od vinárstva Josef Spreizer z Rheingau. Sú to 3 vína z vinohradu Erste Lage, to znamená z vinohradu, ktorý je charakterizovaný ako prvotriedna poloha. Rozdiel medzi moselskými Rieslingmi a Rieslingmi z Rheingau v tom globále najväčší je ten, že vinohrady na Mosele majú rôzne druhy bridlice a vinice v Rheingau sú väčšinou orientované na juh a juhozápad. Nie sú tak strmé tie vinohrady a nie je tam čistá bridlica ako v Mosele, ale je tam väčší pomer zeminy a naplavenín. To znamená, že pri rovnakých parametroch sú Rieslingy z Rheingau v senzorike viac okrúhlejšie, pocitovo sladšie a ako keby nazretejšie. Všetky tieto 3 vína boli vinifikované vo veľkých sudoch. Je to víno Dosberg, vinica sa nachádza pri rieke Rhín, je to okrúhly Riesling. Potom je to Klosterberg, je to vinica, ktorá je vyššie položená, je to pikantný, korenistý, suchý Riesling. A tretie víno v balíku je víno z vinohradu Schlossgarten. Je to rodinný vinohrad, z ktorého víno sa nepredáva verejne. Je to vinica o výmere 30 árov, obohnaná múrom, takisto ako v Bordeaux. Je to veľmi špecifický, extraktívny, aromatický Riesling a nachádza sa iba v tomto limitovanom balíku. Oplatí sa ho ochutnať.